Počkaj. Už asi točíme. Bam, čaute, ty koľko vítete pri mojom prvom 360 stupňovom vlogu z Londýna, ktoré tu plánujem robiť. Skúšam teraz nové zariadeničko, ktoré sa volá Fly 360 a som vlastne prvý Slovák, ktorý sa k nemu dostal, čo je podsta. Chalani ma oslovili a mega sa mi to ľúbi. Je to vlastne imitácia mušieho oka, lebo muchy majú zlomený zrak na milión častí a aj tá kamera tak vyzerá, je to v podstate taká malá gulička, dávam link do popisu. Je to pecka a vy, teraz keď ste na YouTube, ste na mobilných zariadeniach, tak si môžete prstom cez YouTubeovú aplikáciu presúvať takto po obrazovke a vidíte okolo mňa. A keď ste na počítači, tak musíte mať prehliadač. Myslím, že Google Chrome je na to najlepší, ale myškou si posúvate tiež po obrazovke, že keď chcete vidieť okolo mňa. Takže máte zážitok z tejto ulice presne ako my, lebo sa rozhliadnete všade okolo nás, dám to takto nižšie, aby ste videli vlastne všetko. Takto to budete mať lepšie, lebo to môžete dať vyššie. A teraz sme v štvrti Golders Green, čo je vlastne židovská štvrť, na ktorej bývame. Sme teraz na červenej. Máme tam hotel. Sme hľadali najlepšie ceny hotelu, ale to nám to vyhodilo. Vždycky tie štvrte s nejakým zameraním. V Amerike to bola gay štvrť, teraz to je židovská. Majú takú zľavu. Sme to vystihli. Vieme prečo židovský štvrť. Áno, židák. Ne, ale je to veľa. Chodia tu tí ortodoxní vlastne s tými čapicami, s klobúkmi. Čapicami ne, čapice som tu ja, ale ne s klobúkmi a s tými sankami. Je to tu mega. Brutálna atmosféra, staré domy. Takže dneska sme postíhali výsadiaľ nakupovať, keďže do obeda pršalo a nechcelo sa nám moc chodiť po vonku, tak sme išli skôr kúpnuť Primark a celý Oxford Street. Ja som tam otrepal, na červenú. Fuck the police. Tam je krásny zápas slnka na tej strane. No aj sa pozerajte okolo nás, keď takto rozprávam. Vlastne budete mať väčší zážitok z toho. A boli sme v Primarku, tam sme strávili pol dňa na tej Oxford Street a teraz ideme kúpiť Regent's Park. Odtiaľ to ideme na metro, čiernym metrom na Baker Street. Tam, kde je Sherlock Holmes, sa pozrieme na jeho složku. Vidíte, tam bol jeden, keď sa teraz rozhľadnete za mňa, tak tam bol vlastne jeden. O, telefónne budky! Sice také fejkované, sú také pekné v centre, ale zabič! Predo mnou je, kúknite si na ňu. Čo? Poďte si pozadím. Tak poďme, dáme si teraz fotku, diváci. Naše hlavy zaberajú väčšinu obrazu, takže keď sa skloníš, ti to nepomôže, ľudská, ten mobil musíš dať vyššie. Ale ja nemáš takú ruku. OK, ale ja vlogujem, nemôžem ich zdržať pol hodinu s tým, ak si to fotíme. Telefónne budky. Tam tí typci nepochopili, prečo nám ukazujem pesťou, ale to nie je práve jedno. To je super, tento 360, oveľa väčšie možnosti toho otvára. Keď sa tam ešte chvíľku vydržíte, poďme kúsok ďalej, tak tam sú asi najkrajšie budovy, také viktoriánske strechy. Oj. A ľudia nevedia, čo to je, lebo to má taký divný objektív z hora. Dúfam, že to držím dosť pevne. Som si kvôli tomu dneska kúpal selfie stick, ale zistil som, že aj tak mi chýba jedna skrútka k tomu, aby som to mohol vlastne pripevniť, tak to držím v ruke. A blbé je, že sa tam ešte na tom vlastne nedá strihať cez Premiere normálne video, čiže ja vám to môžem obľnúť iba nezostrihané takto. A preto sa nemôžem teraz presunúť do toho parku, kde ideme, alebo musím tam spraviť jednotný vlog. To nevadí. To je obchod s kuframi. To je super. OK, ja sa s vami asi teraz na chvíľočku lúčim, som sa taký skúšil spraviť z tohto vlogu. O chvíľku vchádzame do metra. Majte sa, vidíme sa pri ďalšom 360 vlogu. Ak chcete viac, určite hoďte like. Verím tomu, že tu bude veľa lajkov, lebo toto je mega experiment. Teším sa z toho. Dobre, majte sa! Čaute, ani neviem, kam robiť pašal o tej 360. Počkaj, musím tak hora. Paša! Aj tak som to celé nezakryl.